Siberian Beast. High five ľudia, vítam vás Playa Craftbox Fail v novom mene Craftbox, v starom mene Playa Games a je tu so mnou Čau! Dave 00, Hippie, hurá. Dobre, takže hráme na LAN serveri, hráme spolu. Tak čo akože prvé budeme robiť? No suroviny, ale pôjdeme ťažiť, poď. Aha, taký pekný texture pack mám. A ja mám krásny. Mám krásny defaultný, takže to je úplne v pohode. Aha, jak to vyzerá vznútra, wow. Poráž strom. Lebo ty naše sme ropu. A ty si môžeš všimnúť, že mám skýca. Budeme natáčať, jo hej, vidím to, už som sa zľakol, že... Že som pridal plugy servera, že? Proste, a budeme natáčať novú sériu, bude sa volať... proste, super séria, jak sa bude naša séria volať? Ja ani ti nevím, Karle. To ty vymýšľaš, ty točíš, ja som tu je pomocník. Ja tu kopem stromy pre teba. Tak fajn. Tak LAN séria sa to bude volať a tu je jaskyňa hneď. Super! Čau! PvPčko to je zapnuté, takže keby ste sa dali čudovať, že sa niekedy zabijame, tak to je PvPčko. Nedá sa nejako vypnúť, tak som ho nechal zapnuté. OK. Hráme cez hamači. To samozrejme, lebo cez podlícky server dostal nejaké peniaze, ako... sa nebudeme jednu sériu, ktorú presadila na začať, akože s peniazmi. Ako jedine keby to bola nejaká druhá séria, oplatilo sa, no. Tedy by som akože prijal kľudne. Tak poď, hip huraj. Trošku nám to laguje, lebo je to proste... Wow! Je to proste na server, ktorý ide cez moju Wi-Fi, čiže moja Wi-Fi je trošku spomalená, takže... Takže preto to tebe laguje, takže teraz ho nápojne ako keby na iné Wi-Fi. Tu je uhlie, takže ja mám drevo. Budeme tu bývať? Ja neviem, ako budeme jaskní troly. Nie, akože pre začiatok. Prečo si vyrábaš drevo, keď som ho ja vyrobil? Ja si idem vyrobiť krumpáč len pre seba. Ja si idem vykrotiť krumpáč. Budem hrať na druhom texture packu, len teraz sa mi veľmi nechce dávať nový, potom si to urobím. Ja mám svoj vyrobený v Nemecku, takže som pohode. Jak vyrobený v Nemecku? Svoj vlastný? Nie. Proste, to je stiaľ texture pack, ktorý pochádza od nemeckého chlapíka. Možná, ak nájdem ešte odkaz, tak vám ho dám do popisku na stiahnutie a dáme aj tvoj texture pack samozrejme. Sme proste nejaký zidaní. Presne 9. Presne 9. 9 dolárov za 9,59. Dobre. Naše sme uhlie. To proste nemám rád na Minecraftu, že proste tu je trošku málo surovín, že napríklad ropa tu není. Ropa, akože vážne. Ako vážne ropa. Tak to by nebola Minecraft, ale to by bola nejaká proste nejaká jak Rast, alebo The Forest, alebo čo také. No a môžem sekundičku, že proste... Ja dneska nie toho stále, lebo to ľahko buknem. Bačo. Okej, prepáč. Že proste... To má sa to vzerať, že my sme ako keby teraz akože... Jak sa to povedať? Že teraz pre veľkých ľudia sa dá povedať, ale už... Keď tu boli prví ľudia, už tam bola ropa. Aj keď tu ešte boli len zvieratá, dinosaury. V Minecrafte? Nie, normálne v živote. To má to sere, že tá realita je na stupne 5-ročného mamuta. No tak ale trošku sa táto hra s realitou spája ako. No akože tie kone, keď ľudia normálne ťažia, napríklad to železo, uhlie, ťažia. A keď tú ropu pridajú alebo niečo takého podobného, tak akože by som imaginálu nemal jedno veľké plus. No a je to toto, že napríklad Čína je teraz akoby najväčším výrobcom batérií
a ona tú energiu spracováva z uhlia a to veľmi škodí, tak oni tak normálne ťažia to vraj, že veľmi skoro škodí, tam hovorili v telke. To je pravda, akože. Neviem, či nie sú len trošku menší blázni, lebo vyrobia vec, ktorá stojí 50 kusov, neviem čo, za svého a nevydrží to ani jedno pánutie ozem, takže Tak, to je informačné video. tak oproti Japonsku nemajú ani cent. Japonsko, pozrite, na Japonsko spadla atomová bomba či aká, jadrová, neviem, a pozrite, už sa z toho spamätali a život znova, to sú akoby, majú najoriginálnejšie výrobky a to hovorí každý. Napríklad jeden let's player či youtuber robil do Xbox firmy, akoby volal, že on si objednal Xbox 360, nechcel čínsky, ale japonský a poslali mu čínsky. Tak oni to potom naspäť poslali, mu potom už japonsky poslali. Eka má trošku dosť informácií, lebo toto není video o zelení. A viem, že väčšina z divákov vás asi až to zelenie až tak extra nemá rád. Tak, ja mám dve crafting table. Som rád. Pozri, máme 5 odberateľov a 33 zhliadnutí. No. Nevadí, aké možno niekedy v budúcnosti možno máme aj miliardy odberov. Možno ak sa na to podarí, tak možno budeme lepšie nejak PewDiePie. Tam je železo. Železo! Lepšie než PewDiePie. My keď budeme mať milión odberov, tak on možno už bude mať miliardy odberov. To je pravda, akože, ale možno tedy, ale možno kým my budeme na prvý milión, už možno nebude existovať jeho kanál. Boh vie, čo sa stane. Ako neviem, že nejako hejtujem toho PewDiePie. PewDiePie je najlepší na svete. No, má najviac odberateľov. Aj Tobaskus je najlepší. No Tobaskus, to je proste niečo, aby ho dvojčas pomaličky. Ale ako Však on aj natáčal video, ten PewDiePie so Tobaskusom, že PewDiePie versus Tobaskus. Kamo, to je kanon. Grand Canyon. Hej, tu je to, keď pozeráte našu sériu, čo natáčame s Lentilkou 13, tak sme takýto išli kaňon našli. Aha, to je pravda, ako lentilku? Ja mám rád lentilky. To je pravda, že mám rád lentilky. To je pravda, že ich mám rád. Nie, ten chlapec sa volá Lentilka 13, práve meno nepoviem. A keď toto video pozeráš, tak držím ti palce, lebo on chodí na karate a dneska majú nejaké skúšky, kde ich paskujú, že im dávajú tie farebné pasky. A proste im držím palce. To ja držím palce, lebo... No, aké palce som vesel do mena, takže... Drž palce, nemám palce. Prepáčte, toto trošku bol menší krok, dúfam, že nás nezajtujete, ďakujem. Tak ja poviem názor na hejterov. Takto ma hejtne, ja si ich nevšímam, proste akoby ignorej. Ja si hejterov nevšímam, oni závidia, jak to hovorí Nayfake. Oni závidia úspechu tým druhým. To je pravda, nemusí im závidieť priam. Možno nemusia závidieť priam im úspechu, môžu závidieť aj niečím iným. Ale pozor, nemusí to byť len závidenie. Môžu napríklad aj to, že sa tie videá proste nepáči, že proste sa im to nelúbi. Keď sa im to nepáči, tak môžu, tam sú dvere. Ale napríklad, že ich nejako urazili, alebo čo takého. Dobre, ale vážne, už radšej dosť, lebo to je hra a to nie je nejaký kvetinky, to nie je nejaký rozhovor. Lapis lazuli som našiel, lapis lazuli. Ja som našiel železo. Železo proti Gáňa. Dobre, to bolo trošku rasistické, ale nevadí. No, to je pravda, ja ako, to mám trošku zlú náladu, som si vykacal, tak. Takže som ľudia, sorry za môj hlas, ale... Asi som vám tú historku hovoril, ale operávali mi hrtán, čo sa mi s ním proste stalo. Tak mal som hrubší hlas, len už taký mám tie núčky, jak nejaké dievčatko, alebo jak nejaké piskeľa. To si veľké dievčatko. Aha. No čo za budúci pieru? Alebo sú čierny. Alebo sú čierny a uhlie je iba čierne. A jen sa bieli vedia lietať. To zle. To nevie nikto. Koľko natočíme dneska dielov?
Dneska aspoň 2 spravíme, aspoň 2. Ako na úvod tejto série spravíme 2 videjka. Nie, prečo? My sme sa s kamarátom urobili za deň 6 videí, nie, 3 videá, nie, 4. No ale ako ten čas trošku, aby mi vychádzal, aby si niekto z mojho rodičov nepomyslel, že proste hej, ideme niekam preč, musíš si do tátačky zabariť, budeme tam 4 dní, takže musíš kúpať skaz. Ja kde ideš? Nejdem, ale aby sa nič takého nestalo uprostred 8. videa, nevieš? Sa nič takého nestalo. Tak to mi napísal na Skype, ale ja to ignorujem. Opa, ignorant to. Si zveril, dneska budeš mať s kým volať. Ja mám dosť veľa kamarátov. Nevadí. Ako ja by som spravil nejaký rozhovor s niektorými fanúšikmi, by som Keby spravil sme bude. nejakých mali, máme strašne málo fanúšikov. No 6 ako, ale to je nejaké číslo. Tak ja si vytvorím verejný Skype a ja vám ho potom napíšem do popisku. No dáme nápad vytvoriť verejný Skype. Aj mňa môžete príjmať. Ak by ste mali záujem o mňa, tak ja mám Skype, takže môžete so mnou volať. Kľudne so mnou môžete volať. Ja mám na Skype miesta ešte dosť. A až tak extra veľa kamarátov nemám, takže... Len taký samotačík typu a on má nejaké fanúčiky. Budeme natáčať aj GTA San Andreas multiplayer. Samko, áno, to je naše stranovné samko, ale nespravíme samko ako nejakú sériu, čo to budeme brať vážne, ale ako funny sériu, že proste sa budeme nejako na to baviť, alebo čo takého, pretože... Áno, na jednom serveri Ultra Super Parbar sa bola, tam sme tam hrali a prišiel tam majiteľ alebo admin a proste zrazu dostali ste všechny preukazy. Dostali sme všetky preukazy, že zbrojné všetko, potom dostali sme 100 000, potom sme dostali Gold VIP. Pýtame sa ho prečo, lebo sme jediní hráči na jeho serveri. A potom sme plno ľudí tam zavolali a potom tam prišla a odmenili nám 100 000 $, že? Ináč ešte taká jedna vecička, GTA San Andreas multiplayer bude funny séria, ja som to už rád, že to bude funny séria. Pretože, ako neviem, že sa to GTAčko hodí priamo na také vážne brania, takéto veci. Ja si myslím, že GTAčko je taká funny hra, ktorú netreba brať nejako extra vážne. Dobre. Tak ja si vykraftím železný krumpač, aj ty si vykrafti, meč si ne... Ja už mám. Ale železné meče si nekrafti. Ja neviem nejaké železo, a ja som nejaké. Čo znamená, že si mám kraftiť? Zatiaľ v tejto jaskyni budeme bývať. Vykrafíme si nejaké brnenie. Potom, až keď budeme mať veľa železa. Máme práve cigáni. Tak nejak, no tak. Dobre, takže môžem pokračovať. A čo chceš pokračovať, môj milý? Tak môžeme teraz ťažiť, aj toto vystrihnem, že mi volal kamarát. Dobre. Kamaráta. Zase mi napísal. Ty si vykraftil, ty nekraftíš z železa. No, zvyšok je tvoj aspoň, keď tak chceš. Tak ja idem už trošičku kopať. Ideme teraz timer, tak budeme kopať? Nie, budeme kopať, prepáč. Ja som nechcel, ale neťaž so záložným krumpáčom. Neťažím ním, ja si ho nechám na diamanty. Keď nejaké nájdeme. No, kamo, ešte jedna vec, budeme sa v smysle ako rozdeliť, lebo trošku budeme jednou cestou, nájdeme diamanty, alebo sa budeme byť až takéto veci. Tomu sa snažíme vyhnúť práve, že aby sa niečo takého nestalo. No a po druhé, budeme mať spoločný house a náš cieľ je ísť do endu a zabiť draka. Áno, a ešte dám si taký podbočný cieľ. Vy by ste tam každý 5. diel, že spravili 3 úlohy, čo nám napíšete. Čo ste na to? Každý 5. diel, že nám spravili 3 úlohy, čo nám fanúšci napíšu. Nejakých máme. No, ak získame nejakých fanúšikov, tak isto bude na také nejaké otázky, takže ak sa to vôbec odplatí, takže ak vážne chcete nám dať nejaké úlohy a chcete vidieť, ak sa pri niektorých trápime, tak tu nemôžete. Ale ty to vážne bereš trošku vážne. Ja viem, ako je to Minecraft, takže to je treba. Akože v Minecrafte...
No, Ja Minecraft. že v realite. To je. A ja to beriem akože trošku vážne realite, lebo ja sa dá povedať, že ja vlastne chcem s tebou sa vyvrcholiť, že by sa to proste boli spoločne, že my sme kamoši tam vždycky sa dá povedať, že? No tak nejak. Že taký istý cieľ ako máš ty, má aj môj druhý kamarát, najlepší kamarát samozrejme, pretože ten pre mňa dosť veľa toho spravil. A teda ďalej je to môj spolužiak. Ten pre mňa toho veľmi veľa spravil a to je vážne si zaslúži poklon a aplauz, lebo si neznakuje mohol nejaké niečo natáčať. Čo ty na to? S ním? No s ním, ako aj on vie hrať Minecraft, že by sme s ním mohli zahrať, kúde. Sa boli traja na jednom serveri, čo ty na to? Tak dobre, mne je to jedno. Tebe to je jedno, ale aby ti to nezačal sériu, takže je to tvoja série. Ja vytvoríme truhly radšej. Ja ich vytvorím. No ja nemám už žiadne drevo, len 7 dreva mám možno, tak ja idem hore. Ja mám drevo. Tak mám tu truhlu. Veľkú. A dojem dám všetky veci, čo Dám nepotrebujem. označenie, že tady sme prišli hore, tak naťažím cobblestone, vykopem sa hore a pôjdem nám naťažiť veľa dreva. Hej kámo, čo som ma zasadil? Wow, tá česta je epická. To je pravda. Ja si nemôžem vykraftovať topánky a ty si vykraftuješ skoro celý armor, to čo je? Ty aký troll. To si bol zaujímavý aj vástupec. Nie, však si vykrafti z toho železa, tu máš železo všetko. A si z neho vykrafti čo chceš. Že to vykraftím. To si vážne to vykraftím jak svinia. Však si naťažíme, tak chceš, dám ti helmu. Dobre. Tak ale ty máš koľko máš armoru dole? Koľko má tými 1, železami? 2, 4 a pol. Ja mám 2. Tak dobre, tak nevadí, ale aj to je dačo. No to je pravda. Ja založím ešte meč, rýchlo. Tak ty tu buď dole a ťaž a ja idem hore. Jo. Hej, ja by som, keďže to spravíme nejako tak, že Nie, som proste... spadol, au. Že by som spravil raz tak, že proste ja by som... Ako máš FPS? Ja mám 60. FPS? Ja mám presne 23 až 25, ale mám ten texture pack, tak to asi preto. A to je to toľko netopiero, že všetko... A ja mám texture pack a nelaguje mi to vôbec a mám stále 60 FPS-ok. Ej, vykrafil ty meč, ak máš. Hrnanie, wow. Dobre, konečne. Tu máš meč, tu máš meč. Ja mám. Nevadí, využije sa. Tie dobre sa ťažko zabíjajú, lebo sú veľmi maličké, tak sa ťažko trafajú. No a sú strašne rýchle. A tá voda má tiež dosť trošku sere, ale keď sme horeli, tak aby sa nám nestala zlá príležitosť. Presne. Ešte to séria bude trošku dlhšia, čiže bude mať niečo okolo 500 dielov. A niečo skončíme, založíme proste úplne nový svet a všetko začneme na novo. Čo ty na to? Keď skončíme túto sériu? To robíme na 50 dielov. No to dosť dobré. Keď nás to neprestane baviť, lebo mňa to neprestane baviť. Hej kamo, do 30. dielu dáme si takú výzvu, že do 40. dielu si musíme proste zabiť Ender Draga. Nie, do 50. Tak v 50. sa zabijeme, v 50. Ale zase za to, v 40. dielu spravíme taký špeciál, taký subquest, ktorý som ja vymyslel, ja ho potom ti poviem, dať do roby. Dobre ľudia, tak tento diel si teraz ukončíme a začneme asi druhý. Tak poď. Počkaj. Tak poď ku mne, daj F5 a poď ku mne. Ja tam ešte toto. Tak sa nehyb. Dobre. Takže čus bus, pite čus. Čaute.